Vitajte pri sledovaní dnešnej videoknižnej recenzie. V dnešnej recenzii si budeme hovoriť o knižke 27 manipulatívnych techník. Ako už samotný názov naznačuje a ako som aj začal túto knižnú recenziu, budeme hovoriť o manipulácii. O čom táto knižka vlastne pojednáva? Pojednáva o tom, čo to vlastne manipulácia v komunikácii je, a je vysoko pravdepodobné, že mnohí z nás sa s nejakou to manipuláciou v rozhovoroch, v dialógoch už stretli. Táto knižka vyšla prednedávnom v nakladateľstve Grada, takže je ju možné označiť za relatívny nedávny publikačný počin. Bola napísaná dvoma autormi, Andreasom Edmillerom a Thomasom Wilhelmom. Takže ako samotný názov napovedá, venuje sa manipulácii alebo konkrétnym manipulatívnym technikám, ktoré manipulátor v rozhovore používa. Na začiatku definuje vôbec pojem manipulácia, čo to vlastne manipulácia je. Potom označuje alebo identifikuje manipulatívne techniky alebo stratégie, ktoré manipulátor využíva. No a v konečnom dôsledku, a to je veľmi dôležité, venuje sa technikám a stratégiám, ktoré môžete vy, pokiaľ si všimnete, že vlastne s vami niekto manipuluje, tak ich môžete použiť tieto techniky, aby ste túto manipuláciu zastavili. Poďme sa teda pozrieť na kapitoly, z ktorých táto knižka je poskladaná. Je rozdelená vlastne do dvoch častí. Tá prvá časť je nazvaná manipulatívne techniky, praktické znalosti. Čo sa v tejto prvej časti dozvieme? Tak predovšetkým, čo je to manipulácia, aké poznáme typické manipulatívne stratégie, medzi ne napríklad patrí blokáda, presadzovanie sa, sabotáž rozhovoru a sabotáž po rozhovore. Potom sa v nej dočítame o tom, akú elegantnú obranu môžeme použiť voči týmto manipulačným technikám, aké argumentačné triky a scestné argumenty sa v manipulácii používajú. V časti 2 sa dostávame k tréningu, a totiž tréning, ako rozpoznať a odvrátiť manipuláciu. Ono je to ako pri varení. Môžete mať v rukách úplne úžasnú kuchárskú knihu, ale pokiaľ sa nedostanete k tomu, aby ste recepty v tejto knižke napísané začali aplikovať alebo skúšať, tak samozrejme nebudete mať tú možnosť vychutať si ten gurmánsky zážitok z toho receptu, ktorý je v tej knihe uvedený. Takže čo sa dozvieme v druhej časti? Predovšetkým sa budeme venovať emóciám, tomu, ako vlastne si udržať určitý odstup alebo nadhľad, čo samo o sebe pri manipulatívnej komunikácii je extrémne dôležitý prvok. Nenechať sa vtiahnuť do víru emócií. Tak a názvy ďalších kapitol: falošné stopy, keď zdanie klame, udržovanie dobrých vzťahov, logika na vode, kauzálne omyly, vyjednávací poker, nepriateľské útoky a každodenné snahy o manipuláciu. Táto tréningová časť má formu dialógov, hypotetických dialógov, ktoré môžu prebiehať medzi manipulovaným a manipulátorom. Keď hovoríme o manipulácii, musíme povedať, že základným prvkom Keď hovoríme o manipulácii, tak musím povedať, že základným prvkom alebo stratégiou, ako sa manipulácii brániť, je predovšetkým naučiť sa ju rozpoznávať v tom prvom rade a v druhom rade označiť ju. Je to úplne univerzálna a elementárna stratégia. Ono totiž mnohí ľudia, ktorí používajú manipulatívne stratégie, nemusia tak robiť vedome a možno si ani neuvedomujú, že svojim jednaním nás privádzajú do nepriaznivé argumentačnej pozície. V okamžiku, keď manipulačné správanie u manipulátora označíme ako manipulatívne, tak je veľká pravdepodobnosť, že dotyčný sa minimálne zháči, uvedomí si, čo robí, a pokiaľ jeho zámery sú vo svojej podstate čestné alebo poctivé, tak so svojou manipulatívnou stratégiou prestane. V prípade, že manipulátor svoju manipulatívnu taktiku používa s jasným zámerom a cieľom poškodiť nás, ublížiť nám, tak v takom prípade je označenie slovami
toto, čo sa tu práve zrovna medzi nami deje, vnímam ako manipuláciu a neželám si, aby si v tom pokračoval, alebo aby ste v tom pokračovali. Tak v takom prípade je to niečo, ako keď odhalíme zlodeja pri čine. V takom okamžiku si manipulátor uvedomí, že jeho taktika bola odhalená a nemá šancu, alebo nemal by mať šancu v danej stratégii pokračovať. Ak hovoríme o manipulatívnych alebo manipulačných stratégiách, je potrebné povedať, že ich je skutočne obrovské množstvo. Možno taká tá úplne najznámejšia, s ktorou sa bežne stretávame v bežnom živote a máme možnosť ju vidieť aj v rozličných filmoch, seriáloch a podobne, je manipulácia cez pocit viny. Niekto nás o niečo požiada a my chceme odmietnúť. A ten dotyčný človek nám zrazu povie, ale to nám predsa neurobíš, toľko sme sa ti venovali v minulosti, toľko sme pre teba urobili. Teraz je predsa ten pravý okamžik, aby si nám to odplatil, aby si sa nám revanšoval. Častokrát táto stratégia býva používaná medzi rodinnými príslušníkmi. Je to vlastne odvolávanie sa na záväzky, na činy, ktoré boli kedysi urobené. Je v tom skrytý argument, že ak niekto v minulosti niečo pre nás urobil, tak je logické a automatické, že sa budeme revanšovať bez otázok, bez odvrávania. Skrátka dobre, že jednoducho bez slov urobíme to, o čo nás druhí žiadajú. A samozrejme manipulátor s touto stratégiou počíta. Potom sú tu ale iné manipulatívne stratégie, ktoré možno nie sú také evidentné, nemanipulujú s našimi emóciami, netlačia nás do nejakého neuváženého jednania, ale napriek tomu ich títo autori, Andreas Edmiller a Thomas Wilhelm, označujú ako manipulatívne. Poďme sa pozrieť na niektoré, ktoré sa bežne, štandardne objavujú v klasických, obyčajných rozhovoroch, či už na pracovisku, alebo pri rozhovoroch niekde s kamarátmi, pri káve, alebo pri čaji, alebo pri pive. Sú to vlastne argumenty alebo manipulatívne stratégie, ktoré vôbec nám na prvý pohľad nepripadajú ako manipulatívne, ale majú v sebe niečo nekalé. Napríklad takým celkom obľúbeným alebo celkom častým a známym manipulátorským ťahom je technika, ktorú autori tejto knižky nazvali nepresná presnosť. Takže obľúbeným manévrom pri argumentácii je podložiť tvrdenie štatistickými údajmi. Ono väčšinou je to tak, že číslam dôverujeme, predpokladáme, že sú postavené na nejakom exaktnom vedeckom základe a tým vlastne akoby odbúrávajú alebo narúšajú také tie racionálne logické bariéry, ktoré sa v našej mysli nachádzajú. Príklad. Firemná konzultantka Ina hovorí s riaditeľom firmy Intrig. Som si istá, že 80% všetkých ťažkostí vo firmách by išlo vyriešiť tým, že sa vedenie viacej sústredí na svoje úlohy. Počujeme štatistický údaj. Väčšinou nás to ťahá k tomu, aby sme takému údaju uverili. Ale v tomto prípade je dobré položiť si otázku, odkiaľ táto pani prišla na hodnotu 80%. Číselný údaj vzbudzuje dojem exaktnosti, ktorá sa však nezakladá na žiadnej legitímnej bázi, ale len na subjektívnom, intuitívnom odhade. To znamená, že keď niekto v argumentácii s vami použije číselný údaj, percentuálny údaj, ktorý nie je podložený skutočne nejakým prieskumom alebo nie je možné zistiť zdroj, tak si treba dať pozor, pretože je veľká pravdepodobnosť, že sa jedná o určitú formu manipulácie. Poďme sa pozrieť na ďalšiu veľmi obľúbenú stratégiu, ktorá sa používa na mítingoch, pracoviskách, pri jednaniach s dodávateľmi a podobne. Je nazvaná otrávená studňa. Aký poetický názov však. Túto radikálnu, ale niekedy veľmi priehľadnú taktiku používa manipulátor k tomu, aby od počiatku vyradil z hry protivníkov postoj a získal v argumentácii náskok. Snaží sa otriasť partnerovými protichodnými názormi ešte predtým, než ho vôbec pustí k slovu. Tento postoj sa označuje ako otrávená studňa a je pre ostatných účastníkov diskusie prinajmenšom nepríjemný. A ako to vyzerá v praxi? Príklad.
Každý, kto je sám k sebe skutočne úprimný, musí okamžite uznať, že tvrdenie, že naše úsilie je zamerané len na maximalizáciu zisku, postráda akýkoľvek faktický základ. Alebo iný príklad. Nikto so zdravým rozumom nemôže vážne presadzovať stanovisko, že by sme mali zmeniť firemnú politiku. No keď toto počujete, tak si poviete, ja mám zdravý rozum, a teda sa nebudem stavať proti tomuto názoru a nebudem vychádzať alebo nebudem ponúkať nejaké iné stanovisko. V tom prípade táto taktika splnila svoj účel, pretože narušila vašu ochotu vstúpiť do diskusie ešte predtým, než ste vôbec mali možnosť niečo povedať. A ešte jeden príkladík. Ten, komu skutočne záleží na dosiahnutí spoločných cieľov, bude tieto požiadavky podporovať. Každému záleží na dosiahnutí spoločných cieľov a teda nebude protiargumentovať, že by sa mala voliť nejaká iná stratégia alebo podobne. Takže táto taktika je naozaj častokrát používaná, takéto odvolávanie sa na zdravý rozum, na všeobecne platné argumenty, ale je to taktika, ktorá sa nazýva otrávenou studňou. Takže v tejto knižke 27 manipulatívnych techník nájdete množstvo príkladov, množstvo taktík, ktoré vlastne manipulátor využíva k dosiahnutiu svojich cieľov. Okrem toho, že sa budete mať možnosť dozvedieť o tom, aké stratégie používa, zistíte aj, aké protistratégie by ste mali použiť vy. Tu však musíme povedať jednu dôležitú vec, a totiž, že bez nacvičovania alebo bez praktického nácviku, bez realizácie sa nikto ešte majstrom v odhaľovaní a zvládaní manipulatívnych stratégií nestal. Takže prvý krok, prečítať si knižku 27 manipulatívnych techník a druhý krok, naučiť sa tieto stratégie možno po troške, v malých kúskoch aplikovať. No a ak sa vám to bude dariť, alebo budete mať šťastie pri odhaľovaní manipulatívnych stratégií, tak budem veľmi rád, pokiaľ sa o svoje úspechy podelíte aj s ostatnými čitateľmi tejto knižky alebo divákmi tohto videopríspevku, tejto videoknižnej recenzie, a môžete tak učiniť v priestore pod týmto videom alebo v komentároch, ktoré môžete vložiť pod toto video. Takže zatiaľ vám držím palce a teším sa na vaše názory na túto knižku.